Na ktorú oblasť vašich osobných financií by ste sa mali zamerať? Sú to investície, je to príjem, sú to výdavky, alebo je to nejaká optimalizácia životného štýlu? Ja mnohokrát, keď za mnou ľudia prídu a chcú sa rozprávať o finančnej situácii, začnú mi okamžite rozprávať o ich ETF-kách, nehnuteľnostiach, čo plánujú kupovať a tak ďalej. Ale ja už väčšinou zastavím a poviem, počkaj, stop. Pozrime sa na tvoju celkovú situáciu. A ja keď rozmýšľam o nejakej finančnej situácii človeka, ja sa pozerám na jeho príjmy, koľko zarába, na jeho výdavky, na jeho investície, to znamená, že do čoho investuje, a pozerám sa aj na to, že ako má ochránené tie také, že veľké rizika a ako to má celé zoptimalizované. Ak ku mne príde človek, ktorý zarába 1200 eur v čistom a prvé, čo chce riešiť, sú investície, ja mu automaticky poviem jediné. Vieš čo, pozri, môžeme sa baviť o investíciách, o tom, ako dosiahnuť lepší výnos ETF-iek z nehnuteľnosti a podobne, ale v tvojom živote, v tej finančnej situácii to nespraví absolútne žiadny rozdiel. Prvé, na čo sa musíš zamerať, je tvoj príjem a rast tvojho príjmu. Takisto, ak niekto zarába 4500 eur mesačne alebo viacej a ukáže mi jeho rozpočet a vidím tam, že on míňa 5000 eur mesačne, to znamená, že viacej ako zarobí, potom s ním prestanem okamžite sa rozprávať o akýchkoľvek investíciách a začneme sa pozerať na to, že OK, ty musíš zoptimalizovať tvoje výdavky, pretože jednoducho z tohto platu, keď nedokážeš ty ušetriť, potom žiadne moje rady ti s investovaním nepomôžu, pretože ty jednoducho minieš viacej, než zarobíš. Zamyslite sa teda nad tým vo vašom prípade, to isté platí napríklad pri investíciách, keď niekto investuje do veľmi konzervatívny nejaký terminovaný účet, ako má v poriadku príjmy, výdavky, to isté platí, ak napríklad nemá ochránený život a tú schopnosť zarábať nejakým rozumne nastaveným životným poistením. Toto všetko sú akoby tie kľúčové veci, ktoré mnoho ľudí nevidí. Skúste sa aj vy zamyslieť nad tým, že ktorá z vašich oblastí, z tej vašej finančnej situácie, príjmy, výdavky, investovanie, ochrana pred tými zdravotnými problémami, rizikami a optimalizácia toho životného štýlu, ktorá z týchto oblastí je kľúčom k vašej lepšej finančnej budúcnosti. Ak vás tieto témy zaujímajú, nezabudnite ma sledovať a poviem vám neskôr v ďalších videách o tom, že ako na tie jednotlivé oblasti.